Konečne stopnú, že nestane. Ale ja som ho tak ľahka strajkel, vieš, zozadu. Oko. Nehral. Ja som to predstavoval. Nie, oni, že odkiaľ idú. Asi dať poslal, lebo má to dať. Nie, ja som to predstavoval kapánek trošku ako inak, ale... Čo ty chceš do píče? Zazývam na kameru. Oni majú poťah. Fotbalistov. Počuj? Oni majú poťah. Halovky, od Beckhama. Davida, jo? Co? Na to si povieš, čo Jo. je to, áno. No, tuto s týmito kopačkami, s týmato, som s Lionelom Messim hrával v útoku. Zaneprel som na ňu. Ale vypni tú kameru, lebo vypni tam peniaze veľké.